Všetci plačete, dávate si lieky. Čo už nám drbe? Fakt nám už drbe v tej krajine? Nádej, to bolo to, čo sme všetci potrebovali. Nejaký projekt na zahnanie frustrácie z toho, čo sa v našej krajine deje. Ten projekt bola Agátka. A už si to práši, ale takto našťastie po chodníku. Pozri. Krista, ona chce prejsť cez cestu. Bolo mi ľúto toho zvieraťa. Toho, že je na ulici. Že ju každú chvíľu môže zraziť auto. Plynuli dni, plynuli týždne. Agátka už bola na ulici 5 mesiacov.